Zdravím všetkých. Dnes sa pozrieme na jeden jediný, no za to poriadne chaotický deň. Konkrétne na 23. apríla 2026. Skúsime si spolu poskladať, čo nám táto zmes kríz vlastne hovorí o svete, v ktorom sa nachádzame. Tak poďme na to. A presne táto veta vystihuje celý ten deň. Ten kontrast je, priam neuveriteľný však. Kým tu na Zemi sa rieši, či sú peniaze v bankách v poriadku, nad našimi hlavami sa už rozbieha úplne nový konflikt. To je presne to napätie, v ktorom dnes žijeme. Takže v našom príbehu sa zameriame na 3 hlavné udalosti. Všetky sa udiali v ten istý deň, ale na prvý pohľad ako by spolu vôbec nesúviseli. Jedna sa týka Slovenska, druhá sa odohráva ďaleko na obežnej dráhe, no a tretia priamo na ukrajinskom bojsku. No a tuto máme všetko pekne v jednej tabuľke. Banky na Slovensku sa pomaly zotavujú, ale vo vesmíre tam je situácia naozaj kritická. Na Ukrajine taký technologický pad. A do toho všetkého ceny benzínu, prekvapivo, klesajú. Ako toto všetko do seba zapadá? To je tá otázka. Fajn, začnime teda na domácej pôde. Vyzerá to tak, že na Slovensku sa podarilo to najhoršie odvrátiť. Po tých 24 hodinách totálnej neistoty prišiel zásah expertov z NATO a NBÚ a banky znova fungujú. Ale ten denný limit 500 €, ten tam zostáva. A je to taká malá, ale neustála pripomienka toho, aké krehké a zraniteľné tieto systémy vlastne sú. A teraz sa presuňme, lebo zatiaľ, čo sa tu riešia bankomaty, na obežnej dráhe sa deje niečo, čo tu ešte nebolo. Čínsky satelit, ktorý je úplne kľúčový pre ich misiu na mesiac, bol zrazu na 2 hodiny úplne vyradený, proste oslepený. A špekuluje sa o útoku vysokoenergetickým lázerom, možno z nejakej pozemnej stanice v Austrálii. Celé to napätie sa tak presunulo a to doslova nad naše hlavy. No a čo sa dialo na Ukrajine? Tam sa vojna zmenila na akýsi súboj signálov. Predstavte si, že ruská armáda začala používať špeciálne generátory. Tie vytvárajú obrovský hluk a falošné zvuky motorov. Je to vlastne taká zvuková clona, akustický dym. Cieľ úplne zmiasť a ohlušiť ukrajinské drony, ktoré sa orientujú aj podľa zvuku. Zrazu sa nebojuje len zbraňami, ale o to, kto má lepší softverový filter na odlíšenie reality od šumu. A presne tu sa musíme zastaviť a položiť si tú kľúčovú otázku. Sú toto všetko len izolované incidenty? Proste náhoda, že sa 3 takéto veci stali v jeden deň? Alebo tu sledujeme niečo viac. Prejavy jednej a tej istej premyslenej stratégie, ktorá sa odohráva naraz na viacerých frontoch. V kyberpriestore, vo vesmíre, aj na klasickom bojsku. Aby sme na túto otázku našli odpoveď, budeme musieť zmeniť uhol pohľadu. Pretože tie staré poučky o tom, ako vyzerá vojna, nám tu už jednoducho nestačia. Pravidlá hry sa menia a cieľom konfliktu už dávno nie je len fyzická deštrukcia. A tu vidíme ten obrovský posun v stratégii. Kedysi bol cieľ jasný, zničiť tanky, lietadlá, vojakov. Dnes je ten nový cieľ niečo úplne iné, paralýza. Už nejde o to zničiť, ale o to paralizovať celý systém protivníka, spôsobiť taký chaos v rozhodovaní, aby sa nepriateľ proste zasekol a nedokázal vôbec zareagovať. A presne toto sa dnes označuje ako hybridná vojna. A pozor, tu nejde o to niekoho presvedčiť o svojej pravde alebo vyhrať nejakú debatu vôbec. Cieľom je vytvoriť taký informačný chaos, takú zmes protichodných správ, že protivník úplne stratí schopnosť rozumne a rýchlo reagovať. A popritom, samozrejme, ľudia strácajú dôveru v akékoľvek inštitúcie. Dobre, teóriu máme. Poďme sa teraz pozrieť na to, ako presne sa tento princíp, teda zahltenie systému, používa v praxi. Pretože chaos, ten sa stal v dnešnej dobe jednou z najúčinnejších zbraní. Perfektným príkladom je, povedzme, energetická sieť. Útok nemusí zničiť celú elektráreň, tu vôbec nie. Stačí vyradiť len pár kľúčových transformátorov. A čo sa stane? Systém sa to okamžite pokúsi vyrovnať, presmeruje energiu inám, čím ale preťaží ďalšie časti siete, no a postupne sa to začne sypať ako domino. Jeden malý cielený úder dokáže spustiť totálny kaskádový kolaps. No a presne ten istý princíp platí aj na bojisku. Ak sa podarí narušiť alebo úplne vyradiť GPS, komunikáciu a celý tok dát, armáda je v podstate slepá. Nevie, kde sú jej jednotky, nevie koordinovať útoky, nedokáže sa efektívne brániť. V konečnom dôsledku sa tak bojuje o to, kto bude kontrolovať to, čo vnímame ako realitu. Lenže tieto nové formy konfliktu, to nie je len nejaká teória pre vojenských stratégov.
Majú veľmi reálne, veľmi merateľné dopady na globálnu ekonomiku a áno, nakoniec aj na to, čo máme v peňaženkách. A to je zaujímavé. Napriek všetkému tomu napätiu je cena ropy vlastne prekvapivo nízko. Prečo? Je to kombinácia viacerých faktorov. Amerika ťaží rekordné množstvá a zároveň ekonomika v Číne trošku spomahuje, takže globálny dopyt je nižší. Na prvý pohľad sa teda trh správa logicky, ale pod týmto povrchom sa skrývajú úplne iné, skryté náklady. A samozrejme táto relatívne nízka globálna cena sa potom priamo premieta aj na slovenské pumpy. To je určite dobrá správa. Je však dôležité vidieť aj tú druhú stranu mince, tie skryté náklady tejto novej, neistej éry. Aké sú teda tie skryté náklady? No, štáty musia liať obrovské peniaze do kybernetickej bezpečnosti a obrany. To vytvára tlak na štátne rozpočty. Globálna lodná doprava je omnoho opatrnejšia, čo logicky zvyšuje ceny za prepravu. A k tomu všetkému tá všeobecná neistota, ktorá ovplyvňuje finančné trhy. Jednoducho povedané, bezpečnosť v dnešnom svete niečo stojí. A tie náklady nakoniec pocítia všetci. Štáty, firmy a aj bežní ľudia. Takže, čo si z tohto všetkého vlastne zobrať? Asi ten prvý a najdôležitejší krok je jednoducho pripustiť si, že svet sa zmenil. Musíme sa naučiť všímať si tieto nové vzorce a súvislosti, aby sme sa v tomto novom chaose dokázali aspoň trochu orientovať. A toto je asi ten najdôležitejší záver z celého dňa. To, čoho sme svedkami, nie je len nejaká séria oddelených kríz. V skutočnosti je to jeden pomalý, nepretržitý proces. Proces, v ktorom sú globálne systémy, finančné, vojenské, informačné, neustále testované, oslabované a tlačené až na samú hranu svojej stability. A celé to môžeme zakončiť touto myšlienkou. Tie najväčšie, najzásadnejšie zmeny, tie neprichádzajú s nejakým veľkým treskom. Prichádzajú potichu. Prichádzajú v tom momente, keď si ako spoločnosť uvedomíme, že ten systém, na ktorý sme boli zvyknutí, už jednoducho nefunguje tak ako predtým. A otázka, ktorú si musíme položiť je, či ten moment práve teraz nenastal.